výživy, pretože to má veľký dopad na našu výkonnosť. Vieme sa z toho priamo naučiť, čo sa deje vlastne v celom spektre až po ľudí, ktorí získavajú zlaté medaile na olympiádach, až po tých, ktorí sa venujú športu rekreačne. Ak chceme zistiť kapacitu nášho motora, tak je treba pozrieť sa na tie najvýkonnejšie športové autá, na formuly napríklad. A keď sa pozrieme, aká je ich efektivita, aké sú ich možnosti v tých extrémnych prípadoch, presne tak je to aj pri výkonnosti ľudí. Keď sa pozrieme na tých vrcholových športovcov, vieme pochopiť tieto procesy. A dnes máme mimoriadne schopnú, motivovanú a vášnivú osobu, ktorá nám o tomto rozpráva, čo sa týka športovej výživy a stravy. A som veľmi rada, že je s nami tu v Zinzine na našej platforme. Už predtým som ju počul, pretože športová výživa je naozaj veľmi také špecifické odvetvie, v ktorom sa ľudia medzi sebou poznajú a ja som túto osobu už počul na rôznych konferenciách o výžive pre športovcov a počúval som o mojich kolegov športovcov a veľmi som šťastný, že ju teraz máme my v Zinzine a ona nám vysvetlí, Ida nám vysvetlí tie veci, ktoré nám dodajú takú sebaistotu ohľadom toho, že robíme v Zinzine dobrú prácu, profesionálnu prácu a dodá to veľký status tomu, čo robíme. Bez toho, aby som ďalej rozprával, s veľkou cťou mi je privítať tu Idu Pedersenovú, ktorá nám porozpráva o tejto fascinujúcej téme. A ja budem sa snažiť držať jazyk za zubami, aby som nezasahoval do tohto. My sme sa s Idou už rozprávali spolu dnes do obeda a ja som naozaj stratil pojem o čase a tak som sa nechal uniesť, pretože to je pre mňa fantastické a je to taká téma, o ktorej sa dá rozprávať do nekonečna. Takže opäť, ako ste zvyknutí, môžete napísať do chatu svoje otázky a ja ich prejdem a budem sa snažiť tie, ktoré sa najčastejšie opakujú, na záver ide položiť a naozaj pripravte si perá, pripravte sa, počúvajte, zapisujte a Ida, odovzdávam ti pódium, odovzdávam ti slovo a mikrofón a veľmi sa teším. Ďakujem veľmi pekne, Colin. Taký úžasný úvod som ani nečakala. A pokojne by dnes mohol namiesto mňa si aj ty, Colin, prezentovať. Verím, že na budúce urobíme spoločne takúto tému. Pripravila som si prezentáciu na toto naše dnešné stretnutie. Dúfam, že bude fungovať technicky. Takže dnes je témou športová výživa a ja som si zvolila za tému personalizovanú stravu pre optimálnu výkonnosť. Ja pracujem mnohé roky so športovcami, čo sa týka s bežcami, plavcami a športová výživa je mimoriadne dôležitá, pretože sú to také drobné detaily, ktoré vo veľkej miere ovplyvňujú výkonnosť. Toto je obrázok z jedného z našich podujatí, z jedného z mojich tímov, s ktorým pracujem a je veľmi dôležité, že keď pracujete v oblasti športovej výživy, je treba pochopiť, že to palivo na výkon je veľmi dôležité. Treba zvoliť takisto správny čas a správne zloženie pre stravu na podávanie výkonov, pretože výkonnosť v športe závisí od dvoch vecí. Závisí od genetiky, pochopiteľne, a s týmto nevieme robiť nič, pretože sme sa určitým spôsobom narodili, máme určitú výšku, máme určité genetické predispozície, ktoré nezmeníme, ale môžeme urobiť niečo, čo sa týka cvičenia, teda tréningu. A to je práve kľúčové, v čom sa vieme zamerať. A mojou úlohou ako špecialistky na športovú výživu je zabezpečiť čo najlepšiu regeneráciu pre športovcov a tak im navrhnúť stravu. Regenerácia a faktory, ktoré sú v nej zahrnuté, patrí strava, tekutiny, spánok a odpočinok. Nie je to také komplikované pre športovcov.
Zdravá strava pre športovca sa dá ilustrovať takouto potravinovou pyramídou, čo je veľmi dôležité. Základ máme na spodku a tým je strava, a tým je pitný režim, zelenina, ovocie, potom celozrné potraviny, mlieko a mliečne produkty, potom ryby, mäso, tuky a oleje a napokon tomu, čo sa snažíme vyhybať, alebo aspoň znížiť ich spotrebu, sú spracované potraviny počas dňa, počas našej stravy. Strava by mala byť vyvážená, zdravá a mala by zvyšovať výkonnosť, mala by podporovať naše zdravie a imunitný systém. Ale ako viete, v roku 2021 problém je v tom, že naša strava pozostáva predovšetkým zo spracovaných výrobkov a nie je bohatá na nespracované potraviny. Až 60% potravín, ktoré v dnešnej dobe konzumujeme, označujeme ako ultraspracované potraviny. Takže nie je naša strava v dnešnej dobe veľmi naklonená zvyšovaniu výkonnosti, nie je veľmi zdravá. Príliš veľa spracovaných potravín užívame a tie obsahujú tuky, oleje a na vrchu vidíme to, čoho konzumujeme najmenej, ale mali by sme najviac, a to sú tie minimálne spracované potraviny. Spracované potraviny zvyčajne majú vysoký obsah cukru, omega-6 masných kyselín, vysoký obsah solí, majú veľmi veľkú kalorickú energetickú hodnotu, ale málo živín, majú málo vlákniny a majú vysoký obsah nasýtených tukov. Tu vidíme pyramídu výkonnosti, ktorá je podľa mňa spočíva v pevných základoch na spodku. Musíme rozprávať o svojej strave predtým, ako začneme rozprávať o športovej výžive a napokon o doplnkoch stravy. Základom by mala byť naozaj vyvážená strava. Tá je dôležitejšia ako všetko ostatné. V tejto pyramíde sa ešte vrátim. Dnes by som chcela rozprávať o kľúčových stratégiách výživy pre maximalizáciu výkonnosti a regenerácie v športe. Prvým je samozrejme vytvoriť pevné základy. Vieme, že v dnešnej dobe až 1/3 sveta je podvýživená alebo zle vyživená. A táto zlá výživa znamená hladovanie a v niektorých častiach sveta, v iných častiach sveta je to opäť miera obezity, ktorá v dnešných dobách stúpa. A v západnom svete vo väčšine krajín naozaj stúpa počet obéznych ľudí. A s tým súvisí aj mnoho civilizačných ochorení. Treťou kategóriou, ktorej ani nevidíme, ale ktorá súvisí s nedostatkom živín v našej strave. Predpokladá sa, že v roku 2025 bude až polovica populácie zle vyživovaná, a to sa vzťahuje aj na športovcov. Pretože takmer každý človek, aj vrátane športovcov, má nedostatok základných životne dôležitých živín. Môj záver z tohoto dnešného súčasného životného štýlu a konzumácie tých potravín, ktoré používame, je, že potrebujeme doplňať potraviny tak, aby sme vyvážili našu stravu. A to sa týka aj športovcov. Z mojej práce so športovcami vidím, že majú problém zabezpečiť si denný príjem nevyhnutných živín pre telo. A to sa môže zdať ako zvláštne, pretože keď porovnávame športovcov, oni užívajú, napríklad keď športovca porovnám so sebou, tak oni užívajú dvojnásobok množstva stravy a kalórií, ktoré oni užívajú, ale to neznamená, že majú v nej obsiahnuté všetky živiny v takých pomeroch, aké sú potrebné. Keď užívajú 2000-2500 kalórií denne, tak je to veľký tlak na telo a je veľmi zásadné, aby tam bol obsiahnutý správne množstvo živín. V súčasnej dobe zažívame nerovnováhu v pomere omega-3 a omega-6 mastných kyselín, tiež nerovnováhu črevnej mikroflóry a nevyvážený príjem esenciálnych živín. Tu opäť sa vraciame k našej pyramíde výkonnosti.
Je potrebné rozprávať o vyváženej strave, ale my vieme, že v súčasnosti nemáme vyváženú stravu a preto potrebujeme zahrnúť určitý zdravotný protokol do našej výživy, obzvlášť pre športovcov. A teraz začneme rozprávať o tom, ako načasovať a ako počas dňa zvoliť akú periódu užívania po týchto doplnkov a napokon si povieme o ergogenických kyselinách, kreatíne, proteínovom prášku a podobne. Poprvé, o čom začneme rozprávať a čo treba povedať, čo vieme, je, že športovci majú nedostatočný príjem omega-3 mastných kyselín. Vieme to z toho, pretože aj oni sú ľudia, stretávajú sa s rovnakými výzvami ako my ostatní bežní ľudia pri stravovaní. Jedia príliš veľa spracovaných potravín, ktoré obsahujú príliš veľa omega-6 mastných kyselín a málo omega-3 mastných kyselín. Samotný tréningový proces spôsobuje prozápalové faktory v tele športovcov a existuje určitý pomer medzi omega-6 a omega-3 mastnými kyselinami, ktorý podporuje regeneráciu organizmu. Vieme, že v našich tkanivách sa nachádzajú omega mastné kyseliny, tie závisia od genetických variácií, od toho, čo jeme a od metabolizmu a od toho, ako cvičíme. A toto všetko závisia od toho, ako veľa trénujeme a s akou intenzitou trénujeme. A toto je veľmi spoľahlivý indikátor. Niektoré štúdie ukazujú, že hoci nie je na túto tému veľa štúdií, ktoré by sa zaoberala omega-3 kyselinami v tele športovcov. Ľudia, ktorí behajú počas týždňa, majú veľmi nízky index omega-3 kyseliny oproti ľuďom, ktorí behajú menej. Rovnako to platí aj pre kyselinu arachidonovú a preto zle som tu dala šípku. Táto šípka mala byť nahor pri AA a EPA pomere. Takže tréning sám o sebe ovplyvňuje v našich bunkách obsah omega-3 mastných kyselín. Čo sa týka pomeru AA a EPA, ide o biochemický biomarker kardiovaskulárnych príhod. Snažím sa nehovoriť príliš rýchlo, pretože viem, že som tlmočená a ospravedlňujem sa za to, že sa dnes ponáhľam. Hovorím rýchlo. Pomer AA a EPA ovplyvňuje prostredie vnútrobunkové a zvyšuje zápalové procesy, zvyšuje riziko kardiovaskulárnych ochorení a zvyšuje výskyt depresívnych symptómov. Čím je tento pomer nepriaznivejší, tým sa zvyšuje aj riziko týchto nepriaznivých faktorov. A existuje celá veda ohľadom tej hladiny a vidíme tu v tabuľke, aký pomer predstavuje nízky zápalový proces. Je to pomer medzi AA a EPA. Od 1,5 do 3 predstavuje nízke riziko vnútrobunkových zápalov. Pomer medzi AA a EPA 3 do 6 predstavuje mierne riziko zápalov vnútrobunkových, 7 až 15 predstavuje zvýšené riziko a tak ďalej. Omega-3 zohrávajú veľmi dôležitú úlohu pri športe a aj čo sa týka regenerácie a toho, aby sa športovci nezranili, ale rovnako tak aj u zranených športovcov pri rekonvalescencii. Ovplyvňuje kognitívne spracovanie a mentálne sústredenie, mentálnu duchovnú prístavu. Ďalej MPS pomer, to je pomer syntézy svalových proteínov, obzvlášť pri nízkom príjme proteínov a vtedy sa svaly nedokážu tak dobre regenerovať a nedokážu rásť. Rovnako tak je dôležitý aj pre stratu svalovej hmoty, najmä v čase imobilizácie, čiže keď nemôže podstupovať tréningový proces športovec, takisto zápaly a oxidatívny stres, bolesti svalov a poškodenie svalov. Vieme, že priemerný pomer medzi omega-6 a omega-3 mastnými kyselinami
je v Európe približne 12 k 1. A vo zvyšku sveta, napríklad v Amerike, sú nie také priaznivé tieto čísla. V škandinávskych krajinách postačuje, keď doplňajú menej omega-3 mastných kyselín, ľudia používajú menej omega-3 kyselín, pretože u nich je ten pomer 7 k 1. Optimálny pomer je 3 k 1, vtedy je to také dôležité. Naše produkty obsahujú aj olivový olej, ktorý obsahuje množstvo polyfenolov, ktoré sú silnými antioxidantmi, ktoré chránia pred oxidačným stresom bunky nášho tela. Olivový olej v kombinácii s omega-3 mastnými kyselinami v našich produktov chráni aj obsah, ten, ktorý je vo fľaštičke, v obale, ale tiež zabezpečuje, že táto formula sa dá správne využiť bunkami v našom tele. Mám tu pre vás štatistiky o športovcov za tú dobu, kedy ja spolupracujem so športovcami. Zvyčajne vidím, že približne 50% má pomer vyšší ako 12 k 1, čo je ešte vyšší pomer, ako je u bežnej populácie v Európe. U mnohých je dokonca tento pomer 25 k 1 a viac. Len veľmi, veľmi málo má tento pomer pod 7 k 1, hoci žijú v škandinávskych krajinách. Môžeme teda povedať, že športovci sú dokonca na tom ešte horšie ako bežní ľudia, čo sa týka tejto rovnováhy omega-6 a omega-3 mastných kyselín. Nikdy som nevidela športovcov, ktorí by mali pomer, ktorý by sa blížil k 3 k 1, predtým, ako začínam s nimi spolupracovať. A toto sú dosť smutné až desivé údaje, pretože práve potrebujeme tento pomer 3 k 1 na to, aby sa správne dokázali regenerovať organizmus, svalstvo. A takže tieto čísla sú veľmi desivé. Balance olej je naozaj individualizovaný tak, aby jeho dávka podľa hmotnosti športovca, podľa športového výkonu. V dnešnej dobe sme analyzovali okolo 710 029, sme uskutočnili testov na obsah mastných kyselín v organizme a 95% z nich nemá správnu rovnováhu. Takže toto je realita. Ďalšou problematikou a témou dnešnej prednášky je, že športovci majú nevyváženú črevnú mikroflóru. Konzumujú rovnaké potraviny ako väčšina nás ostatných. Žijú v spoločnosti tzv. Západnej stravy, západného typu stravovania aj s fast foodom alebo spracovanými potravinami, ultraspracovanými potravinami. A to sa našim črevám nepáči, neprospieva im to, pretože je v nej obsiahnutej málo vlákniny. A keď nemajú naše črevá dostatok vlákniny, tak sú nespokojné a odumierajú bunky tkanív a výstelky čriev. A toto naozaj zvyšuje riziko vzniku ochorení, zápalov, produkuje menej mastných kyselín so krátkym reťazcom a produkujú sa tam látky, ktoré pre nás nie sú prospešné. 70 až 80% imunitných buniek totiž sídli v našich črevách v traviacej sústave. A tu máme skutočný príjem vlákniny podľa jednotlivých krajín. A odporúčaný príjem vlákniny je 25 až 35 gramov denne, čo je označené zelenou čiarou. Červená čiara nám ukazuje že náš priemerný príjem v našich krajinách je nižší ako ten vyžadovaný. Tým, že športovci užívajú viacej potravy, viacej spracovaných potravín, viacej kalórií, napriek tomu majú vlákniny menej. Najmä u športovcov, s ktorými spolupracujem ja, je tam veľká fluktuácia v príjme vlákniny. Tieto napríklad v jeden deň užije
17 000 kilojoulov, iný deň zase menej kilojoulov, ale je v nich viacej vlákniny. Čiže môžeme z toho vidieť, že stále je to málo gramov. Teraz si povedzme niečo o vláknine, nie len o konzumácii jedného typu vlákniny, ale je ideálne užívať viacero druhov vláknin. Chceme konzumovať čo najviac možných rastlinných zdrojov, ako je to možné, pretože práve táto biodiverzita správnym spôsobom predstavuje stravu pre rôzne typy baktérie, ktoré osídľujú naše črevo. Diverzita je kľúčová. Vieme, že rôzne druhy vlákniny ovplyvňujú rôzne veci. Napríklad viskózna vláknina ovplyvňuje hladinu cukru v krvi, hladinu cholesterolu v krvi, pretože táto viskózna vláknina formuje gel okolo častíc, napríklad okolo častíc cholesterolu a vyťahne ho z nášho traktu a z krvi napríklad a dostane ho z tela von. A čo je ešte dôležitejšie pre športovcov, že je vplyv vlákniny, viskoznej vlákniny na hladinu cukru a na vlastne manažment cukru v krvi. A vieme, že ovplyvňuje baktérie v našom čreve, hladina cukru. A samozrejme aj produkciu mastných kyselín s krátkym reťazcom. Našich produktov naše produkty sú sústredené na rôzne zdroje vlákniny, rôzne druhé vlákniny rôznym spôsobom ovplyvňujú tvorbu prospešných látok v čreve a takisto aj fermentačné procesy rôznych typov baktérií. A opäť pre športovcov je veľmi dôležitá ochrana proti zápalom, najmä čo sa týka pôsobenia týchto druhov vláknin. Ďalej by som chcela zdôrazniť, čo sa týka vlákniny, tak ako som už spomenula, je to zvýšenie hladiny cukru krvi po jedle. Hmotnosť telesná a stavba tela u športovcov sú dva veľmi dôležité faktory, pokiaľ ide o výkonnosť. Povedzme, že máme športovca, ktorý je ťažší, ako by mal byť. Potom to ovplyvní, ako rýchlo bude behať, ako rýchlo sa unaví a ovplyvní to jeho výkonnosť. Takže tieto dva faktory sú extrémne dôležité, čo sa týka športových výkonov. Keď máme športovca, ktorý nekonzumuje vlákninu, ovplyvní to hladinu cukru v krvi a fluktuáciu hladiny cukru počas dňa. A preto chceme dosiahnuť to, aby športovec mal dobrý manažment cukru, metabolizmu cukru v krvi, aby nemal také veľké výkyvy počas dňa po jedle, aby sme zvýšili riziko hladu medzi jedlami a to je veľmi dôležité. Pozrime sa teda na tento slajd. Čo sa týka vlákniny, toto je posledný slajd. Mali by sme teda odporúčať dve lyžičky nášho produktu Zinobiotic Plus. To zabezpečí dostatočný, adekvátny príjem vlákniny. Tretia vec, keď hovoríme o vytváraní pevných základov, sú mikroživiny. Esenciálne mikroživiny, tie, ktoré potrebujeme do tela dostať prostredníctvom stravy alebo doplnkov výživy každý jeden deň na dennej báze. Z mojej práce so športovcami vidím, že oni konzumujú príliš veľa jedla, ale to neznamená, že dosahujú denný príjem esenciálnych mikroživín. A tie odporúčania pre športovcov, čo sa týka mikroživín, sa nelíšia od bežných ľudí, ako som ja. Majú všetky nástroje, aby ich mali dostatok, pretože jedia viacej potravy, majú väčší príjem ako my ostatní ľudia, ale nie je to tak. Najmä tak, ako som to najmä u tých živín, ktoré som tu spomínala, vitamín C, vitamín D, kyselinu listovú, horčík, selén, železo, omega-3, tá tiež patrí medzi esenciálne mikroživiny a jód. Podľa EFSA, Európskeho úradu pre bezpečnosť potravín,
práve tieto látky, ktoré som vymenovala, prispievajú k normálnemu fungovaniu imunitného systému a samozrejme tieto všetky my máme obsiahnuté v produkte Xtend a Xtend Plus. Aby bol športovec zdravý, aby sa vyhýbal chorobám, prechladnutiam, aby mohol konzistentne trénovať a zvyšovať svoju výkonnosť, sú tu dve dôležité veci. Čo sa týka profesionálnych športovcov, to už ovplyvňuje, ako som spomínala, genetika a potom naša schopnosť trénovať. Takže keď je športovec často chorý, má infekcie, prechladnutia, znamená to, že nedokáže trénovať konzistentne so svojím tímom, či už sám alebo s ostatnými, a nedokáže dosiahnuť taký dobrý výkon, ako by mu umožňovala jeho genetika. Napríklad v našich produktoch Xtend a Xtend Plus sú veľmi dôležité na fungovanie svalov a na výkonnosť a tiež znižuje riziko infekcií horného dýchacieho traktu, horných dýchacích ciest. Podľa mňa máme tu množstvo ďalších veľmi dôležitých živín, železo, zinok, vitamín C, ktoré prispievajú k ochranným funkciám tela, čo je mimoriadne dôležité pre športovcov. Napríklad prvé tri prispievajú kognitívnym funkciám. Vitamín C je dôležitý pre normálne fungovanie imunitného systému, najmä pri intenzívnej fyzickej aktivite. V našich produktoch Xtend a Xtend Plus je mimoriadne dôležité brať ich v období po fyzickej námahe, aby sme sa vyhli rôznym infekciám. Zdravotný protokol, ktorý kompenzuje nedostatky modernej stravy, je veľmi dôležitý pre bežného človeka, ale aj pre športovcov. Premýšľame o rôznych sofistikovaných nástrojoch, ako sú rôzne mastné kyseliny, ako som hovorila na začiatku, obsah kofeínu a tak ďalej. Ale najprv treba vybudovať pevné základy, ako som povedala. A toto ovplyvňuje každodennú výkonnosť, imunitný systém, schopnosť regenerácie dennodenne. Takže pyramída výkonnosti vyzerá pre mňa takto. Ak si máte odniesť z dnešnej prezentácie jednu vec, prosím vás, nech je to tento slajd. Ďalšia dôležitá téma, o ktorej by som chcela hovoriť, to je o jeden level vyššie, čo sa týka športovej výživy. Mám tu pár tipov, ktoré by som vám chcela povedať. Poprvé, čo sa týka uhľohydrátov. To je veľmi často pretrahovaná téma. Niektorí ich zatracujú, niektorí ich zase milujú, niektorí užívajú stravu s malým obsahom uhľohydrátov, niektorí s veľkým obsahom. Pre športovcov sú uhľohydráty jedným z najdôležitejších zdrojov energie pre športovcov. Najmä pre tých, ktoré robia športy vytrvalostné, tímové športy, bicyklovanie, beh vytrvalostný. Tu sa dá rozprávať o množstve rôznych faktorov, čo sa týka tých periód, ako užívať tieto uhľohydráty a podľa toho prispôsobovať počas dňa vyšší a menší príjem uhľohydrátov. Treba zapojiť uhľohydráty na základe toho, aké cvičenie robíme. Takže napríklad, ak trénujeme s veľkou intenzitou, povedzme na Tour de France, ak veľmi veľa hodín denne venujete tréningu, je potrebné brať 8 až 12 gramov na kilogram telesnej hmotnosti denne, ak pri tréningovom zaťažení 4 až 5 hodín denne. Pokiaľ trénujete denne hodinu až 3 hodiny, treba užívať 6 až 10 gramov na kilogram telesnej hmotnosti denne. A samozrejme, ak my ako bežní ľudia samozrejme nemáme takéto zaťaženie fyzické, tak potom pre nás platí 3 až 5 gramov na kilogram telesnej hmotnosti denne. To znamená, takto treba posúdiť, koľko trénujete, koľko máte fyzickej námahy a vypočítať obsah uhľohydrátov, ktoré potrebujete denne prijať. Ďalej, čo sa týka uhľohydrátov,
je treba prispôsobiť náš príjem uhľohydrátov v závislosti od toho, akú máme fyzickú záťaž počas celého týždňa. Povedzme, ak máte veľmi intenzívny deň v útorok, potom by ste sa mali pokúsiť pred týmto tréningom zvýšiť množstvo uhľohydrátov, pretože vieme, že ak konzumujeme bežnú stravu, športujeme a vyčerpáme svoje zásoby uhľohydrátov v našom tele, potom treba zhruba 24 hodín, kým sa oni opäť dokážu doplniť. Ak konzumujete málo uhľohydrátov, tak je to ešte horšie. Čiže ak máme naozaj náročný tréningový proces počas pár dní, je potrebné naozaj konzumovať uhľohydráty už vopred, aby sme dokázali podávať čo najlepší výkon, maximálny svoj, aký naše telo umožňuje. Samozrejme bielkoviny. O tomto sa veľmi veľa rozpráva u športovej výživy, ale ak by som vám mala dať zlaté pravidlo, je to sústrediť sa na ich načasovanie, ich užívania. Mnoho ľudí užíva veľa proteínov na večeru, ale zabúdajú na uhľohydráty na proteíny počas zvyšku dňa. Toto je veľmi dôležité na udržiavanie svaly masov a zväčšovanie svalov, a to obzvlášť pri redukcii telesnej hmotnosti. Je veľmi dôležité mať príjem bielkovín 20 až 40 gramov proteínov každé 3 až 4 hodiny. Toto sa dá veľmi dobre, s tým sa dá veľmi dobre pôsobiť. Každé 3 až 4 hodiny sú otvorené kanály vo našich svaloch, ktoré dokážu prijať proteíny. A preto podľa vašej stavby tela, podľa miery vašej aktivity treba prispôsobiť túto hmotnosť 20 až 40 gramov proteínov. Takže je potrebné počas dňa rozdeliť dennú dávku proteínov a denný príjem. Toto je veľmi dôležité pre regeneráciu u športovcov, najmä u tých, ktorí nemôžu športovať, ktorí sú zranení, tí musia dávať pozor na proteíny a na to, keď ich berú, a potom aj u tých, ktorí dbajú na hmotnosť, ktorí nechcú stratiť svalovú hmotu, prípadne ju chcú ešte posilniť, zväčšiť. Príklad, kde nájdete 20 gramov proteínov, napríklad v cottage syre, skyr alebo v jogurte, v kuracích filetách, tuniaku, v 2 vajíčkach, v 2 kúskoch celozrnného chleba alebo v celozrnných výrobkoch. Ďalej chcela by som podať pár tipov, určitý navrhovaný protokol, čo sa týka našich produktov. Nemáme tu žiadne anorganické doplnky a my máme doplnky, ktoré sú mimoriadne dôležité pre celkovú výkonnosť, pre celkové zdravie a pre celkovú imunitnú sústavu. Verím, že ste to pochopili z toho, čo dnes rozprávam. Všetky tieto produkty, ktoré máme k dispozícii, priamo či nepriamo ovplyvňujú výkonnosť športovca, pretože Extend a Protect Plus ochraňujú imunitný systém, dodávajú esenciálne mikroživiny, a zinobiotik C+ je dôležitý pre celkové zdravie, samozrejme pre celkovú rovnováhu. Mohla by som sem do raňajok dať ešte aj balance oil. Toto všetko. Potom nejaká pochuťka počas dňa, ako 10, ako sme zvyknutí. Mohol by to byť milkshake s 20 gramami proteínov, aby sme vedeli, že podporíme syntézu bielkovín svalov. Treba aj uhľohydráty, najmä ak robíte intenzívny tréning, šport. A na kontrolu cukru v krvi a na kontrolu apetítu, chuti do jedla, vlákninu. A ďalej večerné jedlo.
tu by som odporúčala Balance Oil. Ja osobne odporúčam Balance Oil na večer spolu s posledným jedlom, ktoré v daný deň užívam. Viva Plus, Extend Plus, Zinogene a potom proteín. Toto by som naozaj odporúčala večer. Zino proteínové tyčinky sú tiež veľmi efektívne, čo sa týka syntézy proteínov vo svaloch. Toto je príklad protokolu, ktorý môžete zahrnúť, ak pracujete so športovcami alebo ste vy sám športovcom. Ďalej, ďalšia vec, o ktorej by som chcela dnes, a posledná, o ktorej budem dnes rozprávať, je Essent. A rozprávala som vám, že robím štúdiu s mojimi športovcami a produkt, na ktorý sa zameriavam, je Essent. A výsledky tejto štúdie neboli ešte publikované, takže ja verím, že dokážeme udržať tieto výsledky v rámci mojej skupinky a interne o nich diskutovať. Prosím, aby sa nevynášali vonku, ale aby ste len v rámci nášho kruhu o tom rozprávali. Nebolo ešte publikované. Merala som u profesionálnych hádzanárov u 2 tímoch. Zmerali sme mieru, regenerácie a ďalšie faktory. Užívali 2 až 4 kapsulky podľa hmotnosti. Boli to mužské tímy vo veku 18 až 38 rokov a zhruba tu bolo 54 mužských hráčov. Užívali 2 až 4 kapsulky, každý z nich individuálne podľa hmotnosti. Po 120 dňoch sme zmerali znovu jednotlivé parametre. A naozaj počas celej doby trvania sme robili testy regenerácie a testy DBS a antropometrické testy. A výsledky sú takéto. Čo sa týka pomeru omega-6 a omega-3, tento pomer sa zlepšil o 62%, teda znížil sa, a 4 sa dokonca dostali pod 3:1, čo je fantastický výsledok a veľmi vzrušujúci, pretože viem, že množstvo ľudí o tomto veľa rozpráva, čo sa týka účinkov produktu Essent. Takisto sme spozorovali, čo sa týka indexu omega-3, zvýšil sa o 71%. A ochranná hodnota bola na začiatku veľmi zlá. 3/4 športovcov mali 0% hodnotu protektívnu a po 120 dňoch sa to zlepšilo na 9 z 10 zlepšili túto hodnotu PV a tá sa zvýšila až o 250%, teda ochranná hodnota, čo je úžasný výsledok. Kyselina arachidonová bola na začiatku zvýšená u 2 z 3 športovcov. Ja som rozprávala o tom pomere AA a EPA na začiatku v tejto prezentácii. 2/3 športovcov mali zvýšenú hladinu AA na začiatku, ale na konci sa znížila o 23%. AA a EPA pomer bol veľmi vysoký, nad 15 na začiatku. Ale po 120 dňoch bol na priemerný, teda hrozí mierne riziko a zaznamenali sme 63% zlepšenie pomeru AA a EPA. To je veľmi dôležité, najmä pri športovcoch, ako som hovorila. Je to veľmi dôležité vnútrobunkové prostredie a zápalové procesy. Samotný tréning spôsobuje veľa zápalových reakcií v tele a keďže takýmto spôsobom vieme tento pomer zredukovať u športovcov, je to extrémne dôležité. Keď dokončíme a keď budeme publikovať túto štúdiu, budeme mať k dispozícii viacej detailov, ale Essent naozaj vyrovnáva rovnováhu omega-6 a omega-3 kyselín, zvyšuje ochrannú hodnotu, znižuje množstvo arachidonovej kyseliny a zlepšuje ostatné faktory. A toto je všetko, o čom som vám chcela dnes porozprávať.
Občas premýšľam o našich produktoch ako v súvislosti so športovcami, pretože športovci majú unikátnu kompozíciu telesnú a oni hľadajú zlepšenie svojej výkonnosti, aby sa posunuli na vyššiu úroveň vo svojich výkonoch. Ďakujem, že ste si dnes vypočuli moju prezentáciu. Možno máte otázky. Samozrejme, ďakujeme veľmi pekne, Ida. Ďakujeme. Napísal som si veľa poznámok a niektoré z nich si povieme teraz, niektoré neskôr. Toto bolo množstvo informácií zo širokého spektra a ja teraz chcem aj vybrať také rôzne druhy otázok a ak dovolíš, položím teda pár otázok. Toto je zaujímavá otázka. Myslím, že toto bude zaujímať aj teba. Uršula sa pýta, čo sa týka zdrojov proteínov pre vegánov. Veľa sa debatuje o absorpcii, o miery absorpcie, že táto miera absorpcie nie je 100%. 100% je veľmi zriedkavé, že nejaký zdroj bielkovín, proteínov by mal 100% strebateľnosť, takže to nie je problém len u vegánskych zdrojov. A pretože oni prebiehajú určité biochemické procesy a vzniká aj odpad bunkový pri tomto procese. Čo sa týka proteínov, teda znie naša otázka. V kontexte vegánskych proteínov, ak človek konzumuje rôzne druhy proteínov, koľko z nich dokáže telo využiť a koľko z nich skončí ako určitý odpad. Čo si ty o tomto myslíš, Ida? Myslím si, že je to veľmi dobrá otázka a zároveň je to veľmi komplikovaná oblasť, pretože ak sa chceme zabezpečiť, že vždy užívate zdroje proteínov s dobrou biodostupnosťou, môžete prichádzať o ďalšie zdroje ďalších živín z iných potravín. Takže nie vždy je dobré maximalizovať len konzumáciu bielkovín z živočíšnej stravy. Možno, že tým prídete o množstvo vlákniny a ďalších živín a antioxidantov z rastlinných zdrojov proteínov. Preto je náročné jednoznačne povedať. Samozrejme, zvieracie, živočíšne zdroje proteínov sú lepšie, čo sa týka využiteľnosti v ľudskom tele, ale telo má a samo ovplyvňuje túto mieru, ako dokáže zapnúť alebo vypnúť to množstvo, ktoré dokáže absorbovať podľa celkového prostredia v našom tele a obsahu ostatných živín. Súhlasím s tým, čo hovoríš. Myslím si, že veľmi často je problém v vegánskom prístupe v tom, že nejde len o samotný zdroj potraviny, nie len o to, že máme dostatok proteínov, treba z tých vegánskych rastlinných zdrojov, ale aj o optimalizáciu syntézy proteínov vo vlastnom tele. A skutočným problémom tu je biodostupnosť. A keď sa na to pozrieme, na tú diverzitu, ktorá je potrebná pre naše telo, to je ako taký nákupný košík, do ktorého treba vložiť rôzne veci. A vstupujú do hry rôzne nesprávne informácie, dezinformácie. Veľmi často nám rastlinné proteíny dodávajú množstvo takých komplexných živín a všetkého ostatného oproti živočíšnym zdrojom, kde je viacej proteínov, ale len proteínov a o niektoré živiny sme ochudobnení. Máme príležitosti dodať vegánske proteíny do tela a to je vždy vítané pre zdravú a rôznorodú stravu. A tu je ďalšia dobrá otázka pre teba, Ida. Prečo športovci
nemajú dobré pomer AA a EPA, čo sa týka ich výkonnosti, ktoré ovplyvňuje ich výkonnosť. Oni predsa podávajú športové výkony, aká je možné, že majú ten pomer taký nepriaznivý. Tak predovšetkým majú menší pomer AA voči EPA a práve toto som spomínala v štúdii a súvisí to s množstvom kilometrov, ktoré prebehne človek. Ak prebehne 60 kilometrov týždenne, tak budete mať vyšší pomer AA voči EPA oproti tým, ktorí ubehnú 20 km týždenne. A o tomto by sme hovorili trošku neskôr, inokedy. Rada by som aj vysvetlila, čo to znamená v tejto štúdie, aké sú výsledky tejto štúdie, čo sa vlastne deje, keď máme skupinku ľudí, športovcov, ktorí začnú užívať náš doplnok, ktorí majú na začiatku málo omega-3 mastných kyselín, čo sa deje v ich krvi a v svaloch, čo sa vlastne deje, ako sa to meria, aké zmeny sa tam dejú počas užívania, doplňania omega-3 mastných kyselín. Keby som chcela robiť závery z mojej vlastnej štúdie alebo našej štúdie produktu Essen, veľmi pekne sa nám podarilo znížiť pomer AA a EPA a zaznamenali sme nárast indexu omega-3, keby sme týchto športovcov sledovali rok. Myslím, že by sme videli aj ďalšie výsledky a dlhodobejšie výsledky, ako vidíme teraz po 120 dňoch. Keď máme športovca, alebo aj bežného človeka, treba určitý čas, kedy uvidíme zmeny, pretože po určitom čase sa dejú určité zmeny. A aby sme videli taký celkový prospech, tak je potrebné vidieť až rok, nielen tých 120 dní, čiže štvrť roka. A práve toto je veľmi dôležité. Veľmi dôležité štúdie ukazujú benefity, keď športovci zvyšujú tieto parametre a parameter obsahu omega-3 mastných kyselín. A toto všetko prispieva, k tomu všetkému prispieva mechanizmus spracovania a využívania týchto živín v tele pri metabolizme, pretože cvičenie predstavuje určitý stresový stimul pre telo na dennodennej báze. To znamená, podľa toho, koľko kilometrov zabehne počas týždňa, tak od toho sa meria tá miera stresu, ktorý je kladený na organizmus. A to ovplyvňuje metabolické procesy. A tiež sa zmení aj metabolická adaptácia. Čiže telo si prispôsobuje metabolizmus fyzickej námahe a prijatým živinám. Takže a verím, že tieto štúdie budú ďalej prebiehať a IDA bude ďalej robiť túto štúdiu a dozvieme sa lepšie výsledky a podrobnejšie. Skúsim ešte vybrať na pár minút ďalších pár otázok.